Môj muž, keď vbehne do drogerky, tak si chce kúpiť šampón, vbehne tam a hľada niečo, kde je napísané, že šampón. Nič viac. On nechce vedieť, že je tam proste nejaká kyselina hyalurónová alebo výťažok z klitorisu veľryby. Nie. On chce kurník šampón, ale to tam nedostane. A my sa tam cítime ženy proste strašne dobre. My sa tam prechádzame a všetko to tam obchytávame, čítame. My sme jak v knižnici. Proste toto ešte tam aj dali a návod na použitie šampónu, vieš, to si prečíta každá. A rozmýšľala som nad tým, že v čom to je, že naozaj tento priestor, napríklad muži a ženy vnímame tak úplne rozlišne. A potom som si začala všímať tvár tých vecí a ženy naozaj všetky výrobky pre ženy vyzerajú ako falus. Je to tak. Je mi ľúto, že ste sa to teraz takto dozvedeli, lebo odteraz už vstup do DM-ky ani do vašej kúpeľne nikdy nebude taký ako predtým. Ale naozaj, keď si zoberieš, že ten malý deodorant, taký malý zlatý chlapčenský, taký do ruky, pohráš sa, hej, pod pazuchu akurát. Ale ideš ďalej proste, chytíš lak na vlasy, holiacu penu, to je macek. A podľa mňa preto my sa podvedome cítime v tej drogerke proste strašne príjemne, hej. Kdežto keď tam vojde muž, je v strese proste, hneď sa začne potiť. On má pocit, že je v horore útok falusov.